Čaute ľudia, tu je Discraft a toto bude tutoriál na motion tracking v programe Adobe After Effects. Takže v minulom videu som vám ukázal, ako sa renderuje, dneska si ukážeme motion tracking. Takže najprv si vysvetlíme, čo to vlastne je. Motion tracking, ako ste už mohli vidieť na ukážke pred videom, je vlastne efekt, ktorý vám umožňuje to, že máte nejaký objekt a niečo ho nasleduje s tým statickým objektom. Hej. Ukážeme si na to dneska tutoriál, je to veľmi jednoduché a rýchle. Takže vytvoríme si novú kompozíciu a teraz si sem importujeme video alebo nejaké makro, ktoré ste si natočili, v ktorom chcete vlastne ten motion tracking robiť. Takže ja mám tu toto video so mojimi slúchatkami, ešte si to nejak nastavím, aby to bolo presné, super. A teraz si musíme vybrať nejaký objekt, ktorý je statický, ktorý sa nehybe počas kompozície, takže v mojom prípade to bude toto modré tlačítko. Môžete si nastaviť na hocičo iné statické. Takže ja si vyberiem toto tlačítko, mal by to byť viditeľný, mal by to byť dosť viditeľný objekt, aby sa vám to napríklad nehýbalo, čo ja viem, sem alebo sem. Čiže malo by to byť niečo fakt dosť viditeľné. No a teraz si ešte troška túto workareu strihnem, aby sa s tým lepšie pracovalo. A ako prvé si robíme to, že tuto klikneme pravým tlačítkom, dáme si New, Null Object, alebo tuto v Layer, New, Null Object, to je jedno, kde si to urobíte. A v ňom si označíme si ho a klikneme si sem na Motion Source a vybereme si video, v ktorom chceme ten motion tracking robiť. Ja tu mám iba jedno video, takže si to dáme sem. A teraz si označíme video a dáme si Track Motion. Keď na to klikneme, zobrazí sa nám Track Point 1, ktorý slúži na to, aby ste si označili nejaký objekt, ktorý chcete proste nasledovať. Ja si vyberiem toto modré tlačítko a takto si ho môžeme posúvať, hej. A teraz si týmito štvorčekami nastavíme nejako objekt, ktorý chceme trackingovať, takže nejak takto by to malo vyzerať. Ešte niečo menšie. Tak, super. No a keď to máme, tak klikneme na tlačítko, na toto tlačítko, ktoré nám vlastne urobí analýzu celého trackingu, čiže klikneme si na to a vidíte, že sa nám to začalo analyzovať a tento štvorec sa posúva priamo s týmto modrým tlačítkom. Takže, keď sa nám toto všetko dokončí, musíme počkať, kým sa nám to dokončí a urobí celá tá analýza. Keď sa to dokončí, tak sa zase vrátim. Zatiaľ to strihnem. Keď sa nám toto analýza dokončí, mali by ste tu vidieť takéto body. To sú vlastne body, v ktorých, no a vlastne kde sa to bude pohybovať. A keď sa nám toto všetko dokončí a sme s tým spokojní, pokiaľ sa to napríklad posúva niekde inde, tak si to proste iba chyťte rukou a posunte to, tým sa vám ten bod posunie, hej. No ale keď ste s tým spokojní, tak kliknete tlačítko Apply, nastavíte si tu X a Y a dáte si OK. Teraz keď ste si mohli všimnúť, je tu ten Null Object, hej, tu máte celú tú trasu pohybu a teraz ten Null Object vám nasleduje presne to modré tlačítko. Ale ako k tomu pridať nejaký efekt, ktorý chcete, aby sa vám hýbal rovnako s tými sluchatkami, to sa robí úplne jednoducho. Ja zvolím úplne jednoduchý efekt a to bude nejaký text, takže dám si sem text, zobáčik, urobím si nejakú šípku vlastne na toto, aby to ukazovalo na ten objekt, ktorý sa bude trackingovať, takže dáme si to takto sem. A teraz ešte musím nejak urobiť to, aby sa to hýbalo rovnako s tým Null Objectom. To robím tak, že klikneme si na toto a potiahneme si to na 0.2 alebo na Null Object. Alebo si iba jednoducho tuto zvolíte objekt, hej, nemusíte na toto klikať, stačí iba keď si tuto kliknete sem. Tak, keď toto máme všetko hotové, už ste si mohli všimnúť, že nám táto šípka nám krásne nasleduje toto tlačítko alebo tento objekt. A už nás čaká iba posledná vec a to je
vyrenderovanie tohto videa. Takže dáme si CTRL-M a vyrenderujeme si to. Takže to je z tohto tutoriálu všetko. Ak som vám týmto tutoriálom pomohol, tak určite nezabudnite podporiť lajkom, komentárom, odberom alebo vzdelaním na sociálnych sieťach. Lúči sa mi Discraft a vidíme sa pri ďalšom tutoriále. Majte sa!